Na domovskej stránke Rybárskeho zväzu v Nových Zámkoch je evidovaných 28 rybníkov. Vodná nádrž vo Svodíne sa rozprestiera na 14 hektárok. S pochybnosťami sme prijali vlani fakt, že hrádza presakuje a treba vykonať výlov rýb. Brali sme to na vedomie a aj to, že miestni rybári musia nájsť nové miesto na rybárčenie, keďže vo vodnej nádrži nie, že nebudú ryby, ale ani voda. A stal sa zázrak a v nádrži je voda. Už v jeseni sme podozrivo sledovali hladinu vody, totiž nádrž sa naplňala pomerne rýchlo. No a v máji sa už mohli uskutočniť aj tradičné rybárske preteky. Na brehu sme stretli predsedu Rybárskeho zväzu Petra Ivičiča, ktorý medzi súťažiacimi pobehoval s meradlom v ruke. Aj predseda musí pracovať. Nemôže iba postávať na členmi. A byť rozhodcom nie je namáhavé. Doterajším najväčším úlovkom bol kapor s dĺžkou 53 cm. Boli menšie obavy, ale počasie je priaznivé. A možno aj rybári sú spokojní. Hlavne tí, ktorí vyhrávajú. Vráťme sa však jesenným udalostiam. Po veľkolepom výlove rýb sme očakávali, že okolo rybníka bude frmol. Po rozhodnutí kompetentných orgánov sme predpokladali, že plán na odstránenie chýb existuje aj v praxi, nielen teoreticky. Lenže ani počas zimy, ani na jar sme tu nevideli žiadneho odborníka. Takže ako to je vlastne? Pravdepodobne povodie Dunaja, komu táto nádrž patrí, odčerpala vodu. A zväz uskutočnil výlov rýb. Teoreticky teraz plánujú a rozhodujú o tom, ako by sa dala nádrž vyčistiť. A keď plány budú hotové a budú na to aj peniaze, tak sa do toho pustia. Najprv, aby videli, v akom stave je nádrž, museli z nej odčerpať vodu. Teraz sme nádrž zarybnili. Vypustili sme viac než 20 tón rýb, 12-15 metrákov väčších rýb, ako sú kapre, šťuky, pleskáče. Zarybňovať budeme aj naďalej. A tak sa rybári môžu venovať svojmu koníčku, rybárčeniu. Fámy hovorili o trhline na hrádzi, lenže nikto neukázal, že kde sa vlastne nachádza. Je to aj naša vina, keďže sme sa na to nepýtali. Pýtali sme sa však na predpoklady, podľa ktorých poškodená hrádza s výlovom vôbec nesúvisí, totiž vo vzduchu visí privatizácia rybníka, alebo sa rysuje podpis nájomnej zmluvy. Musím sa opýtať, čo z toho je pravda. Pravdou je, že nádrž stále patrí Rybárskemu zväzu v Nových Zámkoch. Vlastníci rybárskeho lístka môžu chytať ryby aj naďalej. Samozrejme, zákon v rámci určitých pravidiel umožní aj takúto možnosť. Ale môžem vyhlásiť, že nádrž patrí nám. A v tomto roku sa to ani nezmení, pretože zmeny majiteľov sa musia uskutočniť k 31. decembru. Momentálne nemáme hlásenie, že by proces niekto žiadal. Uisťujem verejnosť, že ako náhle sa niečo dozvieme, cez rybárov vás budeme informovať. Nám Svodinčanom je táto vodná nádrž srdcovou záležitosťou, ako by nám patrila. V prípade, ak sa do konca decembra prihlási potenciálny kupujúci alebo nájomník, akým požiadavkám musí vyhovieť? Ak by niekto chcel vlastniť túto nádrž, musí so štátom uzavrieť dlhodobú nájomnú zmluvu, aby mohol vôbec s nami jednať, alebo odkúpiť aspoň 51% plochy pod nádržou. Sú to základné podmienky. Následne môže potenciálny kupujúci alebo nájomník s nami jednať a podľa zákona musí od nás odkúpiť ryby nachádzajúce sa v rybníku. Cenu určí odborník a ak sa dohodneme, my odtiaľ odchádzame. V minulých rokoch sa dalo počuť, že rybník je v zlom stave a sú potrebné rôzne úkony. Vypustenie vody z nádrže prispelo kvalite vody. A keď to už vypustili, podľa predsedu miestneho zväzu Viliama Kuníka by mohli vyčistiť pramene a znížiť 1,5-metrové bahno, ktoré sa tam ukladalo kvôli nefunkčným stavidlám. A či tak nespravili kvôli nadmernému toku vody, alebo to kompetentné orgány ani nemali v úmysle, sme sa nedozvedeli. Faktom je, že nádrž sa naplnila vodou. Možno kvôli nadmerným zrážkam v zime, možno kvôli malému vodnému stĺpu. Na to už odpovie pán predseda.
Obidve tvrdenia sú pravdivé. Túto vodu regulujú pracovníci povedia Dunaja. Oni teoreticky by mali vedieť, čo treba robiť. Je ale dôležité, aby to niekto naprojektoval, sú potrebné aj investície a ak budú peniaze, tak oni už vedia, čo majú robiť. My ako Rybársky zväz nemáme potrebných 100 tisíc alebo milión eur, aby sme túto nádrž vyčistili, alebo s ňou niečo urobili. Kto môže mať peniaze na to, aby to dal do poriadku? V prvom rade štát. Nemyslím si, že táto vodná nádrž pre súkromnú osobu by mohla byť zisková. A či by to malo pre ňoho význam? Možno nejaký fanatik, ktorý má dosť peňazí, by do nej mohol investovať niekoľko 100 tisíc, ale nikdy v živote sa mu tie peniaze nevrátia. Na to by bola potrebná veľmi zaujímavá investícia. Táto zamotaná situácia poznačila aj preteky, s ktorými otvorili sezóny. Pre pretekárov bolo vytvorených 120 miest, no vo Svodine bolo zakúpených 1 a v Belciach 7 lístkov. Vo veternom počasí na brehu sedelo málo rybárov. Pýtajúc sa na rybárske šťastie, niektorí sa sťažovali na miesto, iní zas tvrdili, že ryby ráno brali, ale cez deň sa to zmenilo. Každý sa sťažoval na niečo iné, no v jednej veci sa zhodli. Sumce americké pekne brali. Každý rybár nejakého ulovil. Podľa rybárov bude aj prírastok a poukazovali na zväčšené brucho sumcov. Podľa Petra Ivičiča nízku účasť na pretekoch nezavinila chaotická situácia okolo rybníka, ale to, že ľudia už nemôžu toľko investovať do svojich záľub ako predtým. Ľudia majú iné starosti. Na tento koníček nezostane ani čas, ani peniaze. A to sa netýka iba Svodinčanov. Lenže ryby sú aj budú. A kto má čas a chuť, môže prísť a rybárčiť. Pred pár rokmi Rybársky zväz v Nových Zámkoch evidoval 2600 členov. Dnes sa ich počet pohybuje okolo 2000, čo znamená značný pokles príjmov. Na zarybnenie je teda čoraz menej financií. Dospelí, ktorí vlastnia rybársky lístok, môžu odniesť domov 50 väčších rýb, ktoré, keď ohodnotíme podľa aktuálnej ceny, nie je v rovnováhe. Možno by bolo potrebné znížiť tento počet a členovia by sa mali orientovať na športové rybárčenie. Zväz by tak nemusel toľko zarybňovať a viac peňazí by mohli vyčleniť na údržbu rybníkov. Otázkou je, že dokedy sa dá v takomto systéme fungovať a dokedy sa dá oddialovať modernizácia. Reportáž ukončíme výsledkami rybárskych pretekov. Na prvom mieste sa umiestnil Karol Michálek s 3804 bodmi. 3307 bodov Rolandovi Kaderábekovi postačilo na druhé miesto a Jozef Kočiš, ktorý chytil možno najviac rýb, s 2796 bodmi sa stal tretím. Najväčšieho kapra, ktorý mal 57 cm, chytil Imrich Villár.